bez hlavičo a hráča. Kanaďania okamžite majú loptičko vo svojej moci pohádzovaní. Martel zaujal pozíciu dispečera presilovej hry a Kanaďania vedú 1-0. Z pomerne veľkého uhla, pozrieme sa ešte raz, možno trošku prekvapil slovenského brankára, ten čakal prihrávku a prípadne strelu z prvej z opačnej strany, ale trafil to veľmi dobre. Ale bojujeme loptičku, napokon sme ju získali, Svitana. Tak máme čas niečo vymyslieť, ešte tam jeden z Kanaďanov. Veľmi dôrazne bojoval s našim hráčom, ale Patrik Svitana vyrovnáva na 1-1. Vzdialenosti a je veľmi, veľmi nebezpečná. Sledujte ten súboj vľavo na obrazovke, ktorý sa skončil a našťastie pre nás, a to bola ukážková strela. Kanaďan mydlí na zemi nášho hráča spadnutého a robí sa pred otcom, ja nič, ja muzikant, ja mu nič nerobím, ale mu pekne naložil. To si musia chlapci zvyknúť. Dnes to bude veľmi bolieť a keď chceme vyhrať, nesmieme to všímať. Ale Horavec mal problémy, pozor, to bol tvrdý súboj, po ktorom Kanaďan ostáva ležať, ale dobrá pozícia pre našich a Teplický skóruje. Mal byť trest, pozrime sa ešte raz. Bol to Churchwell, ktorý bol takýmto spôsobom atakovaný. Toto je hra Oravca, toto je veľmi silný, potvrdil to aj v tejto situácii. Ešte raz sa pozrime, no, bola tam ruka slovenského hráča, ale podobných súbojov je veľa v hokeji, ale je to na rozhodcov, ako to posúdia Robo. Ja si myslím, že to nebol faul. To siahol tam Maňo, ale ak to Kanaďan zacítil, tak tam trošku podľa mňa prifilmoval. Už bolo vidno, ak sa bali do toho, do takého nejakého krytu, aby si neublížil. Od dvoch hráčov, Svitana. Opäť na Martinu Sika, je to gól! V presilovej hre Svitana, Martinu Sika, v tomto prípade to už Butler nestihol. Výborná vec, ten Milan Rampaček to má ťažko cez roku, ale je tam na to, aby skôr tou nahrávkou vytvoril príležitosť Martinu Sikovi a Paťovi Svitanovi. Výborná robota Jožka Minarika, zavádza tam pred bránou, nie je v bránku, vyskúdala sa na to pozor, perfektná. Tak ako včera, Lipták, ešte jeden pokus Liptáka, ešte dorážka naši. Loptička je v bránke, 4-1. Dokonca sledovať loptičku, dá do tých súbojov všetko. Teší sa Horvát, prvá strela Liptáka, opakovaná, dorážka. A nakoniec Butler si nešťastne loptičku vrazil za vlastnú bránkovú čiaru. Teraz loptička pod kanadským bránkarom a zrejme od hokejky. Od hokejky tak prišli po nešťastne tú loptičku. No, pre nás skôr šťastne, tak. Ale musíme byť trošku aj fair play, keď vyhrávame 4-1. A jeho strel, ale vynikajúce sa mu tam hodil jeden z Kanaďanov, ešte doskočil. Pokračujeme v tlaku, napriek tomu, že presilová raz skončila. Svitana, krásna kombinácia! 5-1, 8 minút a 50 sekúnd. Veľmi pekná výmena s Liptákom. No a Matúš Lipták točí k Kešmarku, strieľa 5. gól. Vyranie v týchto chvíľach, v závere zápasu necelé 4 minúty pred koncom. Horavec, Horavcová prihrávka, Teplický, obrovská príležitosť, Teplický a jeho zakončenie, tak možno uvidíme aj trestné strieľanie. Horavička ako jeden muž, takže sa držia okolo ramien. Horavec zatiaľ veľmi pomalý nájazd nášho útočníka. Čo by myslí Horavec? Horavcová rýchla kľúčka, 6-1. A Horavec si vychutnáva samostatný nájazd a 3 minúty 31 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Je to 5-gólový rozdiel a Slováci už sú na ceste do finále. Ako by povedal Ivan Lendl, 6-1, prvý sedie za nami. Obrovská. Nikto však neverí tomu, že by sa Kanaďania vzdali. Samozrejme vo svojej náture nemajú a pozrite sa na to. Môžeme očakávať, že takéto súboje sa budú množiť, obrovské pestné súboje pri mantinely a ďalšie súboje. A musíme stať pozor na to, aby niektorí z našich neprišli o finálový súboj, ale samozrejme toto už je cez čiaru. No tak toto je určite nedôstojný koniec semifinálového zápasu. Kanadský brankár prechádza
cez poliacu čiaru, čiže to bude jednoznačný trest, ale to je sympatické z jeho strany, že sa nepúšťa do bitky s Patrikom Polcom. Tak toto sme v podstate očakávali od Kanady a žiadne prekvapenie to nie je. Nevedia Kanadiania prehrávať. Zažil som to x-krát, nevedia prehrávať. A keď dostanú takýto debakel, tak začnú vyhovárať na rozhodcov, na supera, na všetko možné. Len si nepriznajú, že boli v tom zápase slabší. Ale opäť sme dokázali, že sa Kanadianov nebojíme. To, čo Matúš hovoríš, treba dávať pozor, aby sme sa nezranili, aby sme neprišli kvôli bitky o nejakého hráča. Toto bol extrémne neférový zákrok zo strany Scotta Hobena. Absolútne zákerným spôsobom trafil pesťou. To, aby niečo vymysleli, už to vedia Teplický. Nebude mužom, ktorý ako posledný sa dotne lopty. Ďalší nezmysel zo strany Hennena, strelca jediného gólu. To je už skutočne až hanba pre Kanaďanov. Presne, hanebné, hanebné. Z metra náskočí do hráča, dá mu krošček a ešte rozhodcovi ukazuje, že začal mi zvonku byť vylúčený. Pozrite sa na to. Tak, čo dodať? Čudujú sa svete, čo som spravil, prečo ja? Je definitívny koniec semifinálového súboja. Obrovská radosť.